Policajti vyrazili do hotela v anglickom Enderby kvôli tiesnevému volaniu, že sa po hoteli pohybuje muž s dlhým nožom. V hotelovej hale blízko výťahov našli fanúšika Harryho Pottera, ktorý mal v ruke kúzelnícku paličku. V minulosti sa už udiali podobné kuriózne zásahy bezpečnostných zložiek. V januári 21 muž na prechádzke s obsom v bahnitom teréne objavil ľudskú nohu, trčiacu z bahna. Privolaný forenzný tým zistil, že to bol nahnitý zemiak, vedľa ktorého rástla dáka huba. No, vyzeralo to ako noha zrejme. Iní psíčkari privolali políciu, keď z ulice videli takú tmavšiu kaviareň, kde na zemi ležali ľudia, ktorí sa nehýbali. Okolo horeli sviečky a medzi telami sa prechádzala tajomná osoba. To, čo na prvý pohľad vyzeralo ako hromadná rituálna vražda, bola v skutočnosti hodina jógy. To viem predstaviť inak. Ale to veľakrát sa stane, že sa niečo javí ako niečo úplne iné, čo to je, ale potom to je aj veľakrát veľmi nebezpečné, lebo tí ľudia potom reagujú na niečo úplne iné, čo si myslia, že sa deje. Bol, naozaj sa stal taký prípad, to mi otec rozprával niekde na stavbe, že mali takú miešačku starú, ale už tie káble boli také, vtrčali a zvyklo to občas aj elektricky kopnúť, tak dali takú normálne tabulku, že pozor, miešačka kope. Ale bol tam taký mladý robotník, ktorý si to alebo nevedel takto, ale niečo on nevedel. On to chytil a s tým robil, ale v istom momente mu spadla tá malta na tie montérky, na nohu. Tak ten ukáže mu nejak, tam bol, tak si to len chcel, akože z tej nohy, tak začal, že... A ten Jožo, čo stál vedľa, to zbadal a si myslel, že chudák, že už to trase, tak poučený zo školy, že treba odpojiť od zdroja, tak lopatou mu po rukách takto drbol. Jeho to odhodilo, chudáka. Počujte, obidve ruky zlomené, skrz na skrz, 2 mesiace práce neschopný. Tak ovtedy, ale to aspoň svedčí o tom zmysle pre humor tých robotníkov, vymenili tú tabulku, že pozor, miešačka kope, za pozor, Jožo s lopatou. No, tak on dobre chcel. Dobre chcel, no. A kopec vecí sa takých deje, však ľudia hlásili, že trebárs pán Pellegrini išiel na túru a potom sa ukázalo, že to je vlastne len špacírka na 500 metrov. Alebo že bol v regiónoch videný a bol v Bratislave. Ja sa úprimne ináč čudujem, že napríklad niekto nevolal niekedy na políciu na hodinu crossfitu, lebo ja som teraz videl, to je veľmi podozrivé. Oni tam prenášajú veci z jednej strany na druhú a keď to z diaľky pozeráš, to je, mám pocit, to vyzerá ako taký kriminálny čin vždy, že by tam niečo, tiež jak tá joga. A ináč viete, ako poviete, že keď vám niekto povie ráno, že ja už mám za sebou jeden crossfit, čo mu odpoviete? A tým odpovie, že ja mám za sebou jeden croissant čokoládový a druhý lekvárový. Súhlasím úplne s tým, že ak niekto chce v niečo vidieť niečo zlé, nedá sa mu v tom zabrániť. Jedna pani zavolala na políciu, že sused odvedla, špacíruje po dome úplne nahý a vyvoláva verejné pohoršenie. Tak samozrejme hliadka prišla, postavili sa do obývačky, pozerajú a hovoria, pani, ale odtiaľ vlastne nič nevidno u toho suseda. A pani povedala, no odtiaľ nie, ale keď si dáte do kúpeľne rebrík a pozrite sa do toho okienka a nahnete sa, tak vidíte úplne všetko. Ja som si spomenula, že keď ja som chodila na jogu, tak ten náš guru, ten náš učiteľ bol cvik, aby sme zastavili teda dýchanie. A ja som skoro zomrela, lebo zabudol povedať, že máme aj vydýchnuť, ale to je len tak... Ja by som tam ostala ležať, to je tak. Ale preto sa nechodí do posilňovne, lebo tam tí trenérkovia ti furt hovoria, dýchaj, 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 no. Ako čo dnes sme normálni, zabudli sme dýchať, ako ty. No, mne to vtedy radšej mal povedať, lebo ja keď chcem zastaviť dýchanie na chvíľu, to vždy takto v marci, keď mi pošle účtovnička, moje daňové priznanie. Dýchaj, ktoré potom takto vyplňame na počítači. Ja inak sa divím, že k nám ešte nezavolali políciu,
lebo to... to... Akože sem? Nie, sem. To by som sa nedivila. To by som sa nedivila vôbec. Ku nám domov, lebo to vyzerá podľa mňa pre susedov, že tam vraždíme to trojročné dieťa a to my mu len striháme nechty. A potom sociálku, že na nás nezavolí, to sa divím, lebo každý večer vo vani ja malého prehováram, aby si umyl zuby. On na mňa kričí úplne hystericky. Tam, keby vtedy prišla sociálka, tak ja hovorím, konečne idete, vezmite si ma kefku, už mám. A zase je dobre, keď sa problémy riešia samé. Na druhú stranu. Som čítal jednu sťažnosť istého pána, ktorý si dal urobiť vazektómiu, aby nemal deti. A hovoril, veľmi ma to sklamalo. Všetci mi hovorili, urob si vazektómiu, nebudeš mať deti. Tak som si tú vazektómiu nechal urobiť. Prídem domov a deti sú tam.